Tak a ja vás vítam a prajem vám hezký dobrý den. Ja sa dám trošku nabok, pretože dneska si predstavte, že som si pripravil krátkou prezentáciu, asi 4 fotky a kvôli tomu budú teďka tady trošku osvícen, ale to asi nevadí. Tak ešte jednou hezký den a som rád, že ste sa rozhodli stráviť ho s námi. A dnes je Pražský maratón, asi o tom víte, že teda dnes sú niektoré cesty uzavreté a práve som sa dozvedel, že má prísť, že už priletel v 10.00 ukrajinský prezident, že je zavrený Pražský hrad a celé okolí, takže je to takmer zázrak, že ste sa tu niektorí dostali vôbec. A napriek tomu že to je takéto a že tu máme v Prahe toho tolik dnes, tak som rád, že ste si teda našli čas na tú chvíľku byť tu s nami. Minulý týždeň na tomto mieste sme hovorili o veľmi dôležitej téme, o tom, ako zažívať Boha a ako môžeme zažívať Boha tým, že ho urobíme prioritou svojho dňa. A som veľmi rád, že dnes môžeme v tomto trošku pokračovať. Náš kostolík, pre tých, ktorí teda neviete, náš kostol Svietlo Prahy je ešte len 8 mesiacov starý, takže sa nás tu stretáva niekedy 10, niekedy 15, dokonca už aj 25 nás bolo a dokonca nás bolo už aj 60 a to bolo na Vánoce. A chceme hovoriť o tom, ako zažívať Boha nielen v kostole, nielen či už v takomto maličkom spoločenstve, aké máme my, alebo ako ho zažívať niekde vo Vatikáne, v Sixtínskej kaplnke, ale chceme hovoriť o tom, ako zažívať Boha v tých každodenných momentoch nášho života. Samozrejme, že to vyžaduje v prvom rade veriť v to, že Boh existuje. Ak neveríme, že Boh existuje, tak aj dnes bude priestor na to, aby sme mohli trošku možno premýšľať nad tým, v čo veríme, prečo tomu neveríme. Ale ak veríme v Boha, tak dnešok bude príležitosťou rozprávať o tom, ako sa učiť zažívať Boha nielen v nedeľu medzi 10. a 11. a nielen v kostole alebo v katedrále, ale zažívať ho v každodenných momentoch. A minule sme hovorili teda o príbehu Márie a Marty, dvoch sestier, ktoré mali Ježiša v obýváku a jedna bola s ním a druhá s ním nebola. Pretože jedna z nich bola zaneprázdnená obrovskou množstvom úloh, obrovským množstvom zodpovedností a povinností a tá druhá sa rozhodla to všetko nechať a byť s Ježišom. A C.S. Lewis, veľmi známy kresťanský autor, ktorý napísal Narniu a ktorého tu citujem pomaly, sa bojím, že niekedy viac ako Bibliu, čo dúfam, že nie, napísal, že ak chcete, vo svojej knihe Rady skúšeného diabla napísal vietu, ak chcete človeka odviesť od myšlenek na Boha, neponúkejte mu zjevné hříšne myšlenky a pokušení. Väčšinou im odolá. Ponúknite mu ale prodavače novín, ktorý mu prodá noviny, ktoré ho od myšlenek na Boha odvedou. Pošlite mu autobus, ktorý ho odvede do pohodlí jeho domova, kde bude řešiť bežné starosti. Dejte človeku tie bežné situácie, ktoré ho privedou do reality jeho všedných dní a človek na Boha prestane mysleť. Je to zaujímavé, že človek by aj chcel myslieť na Boha, a mohol by nám tu ponúkať nejaké zjavné hriechy, hej, že tak, poďme dnes vykradnúť banku, jo, to je taký super nápad. Tak nikto z nás by to nešiel udelať. Hej, poďme udelať niečo špatného, niečo zlého. To by nás od Boha neodviedlo, ale skúste nám dať pohodlie vášho gauča, hej, Formulu 1 po obede o 14.00 nebo o 15.00, váš obľúbený seriál, alebo proste nejakú návštevu, obľúbené jedlo, to naše pohodlie, obľúbenú knihu. A to nie sú zlé veci, ale ukazuje nám to na to, že na to, aby človek začal ignorovať Boha, možno že navždy vo svojom živote, nepotrebuje obrovské hriechy, nepotrebuje nejaké veľké pokušenie, stačí mu to pohodlie, tá všednosť tých bežných dní. No a dnes budeme teda hovoriť o tom, čo minule zostalo nezodpovedané. Pretože Mária a Marta sa museli naučiť vnímať Ježiša a rozpoznať, že toto je Ježiš a že potrebujem si vybrať čas s Bohom. No lenže Mária a Marta mali Ježiša vo svojej obývačke. My ho asi vo svojej obývačke nemáme. A čo my? Ako je Boh ďaleko človeku 21. století? Ja som si pripravil, už som to raz premietal na tomto mieste, jeden z mojich najobľúbenejších obrázov, ktorý určite všetci poznáte. A je to tento obrázok. Však ho poznáte všetci, že? Je to obráz, ktorý ma fascinuje, odkedy som mal asi 15 rokov a prvýkrát som uveril v Boha. Je to teda strop Sixtínskej kaplnky ve Vatikánu, kde Michelangelo namaloval v rokoch 1508 až 1512. V jednej časti toho stropu namaloval ten známy obráz s názvom Stvorenie Adama. A najviac sa mi na tomto obrázku, alebo teda tento obrázek sa mi hodne líbi kvôli tomu, že nám ukazuje, ako reálne je Boh ďaleko od človeka.
Máme tam Boha, ktorý sa načahuje k Adamovi plnou sílou, všimnite si to, že Boh má úplne vystretú ruku a my vieme, že by sme si nemali delať ako obrázy Boha, to nám Bible zakazuje, ale predsa len vtedy nemali iné vyjadrenie svojej viery. Že Boh sa načahuje úplne s celou sílou a všimnite si tú polohu toho Adama, jo. Tak sedím pri telke niekdy, neviem, ak vy, jestli takto nejako sedíte, jo, pri telke, nebo neviem, kde sa tak sedí v posteli. A všimte si, že tá lína poloha Adama s tou rukou, čo stačí, aby Adam udelal? Jo. Že keď si to reálne všimneme, tak Adamovi stačí vystrieť ten prst. Udelať úplne najjednoduchší pohyb, aký existuje, aby sa dotkol Boha. A ako by nám ten Michelangelo naznačoval, že Boh je tak blízko, že stačí vystrieť prst. No ale ja nechcem kázať o Michelangelovi, sme v kresťanskom kostole, chceme hovoriť o Ježišovi a o Biblii. Čo nám hovorí Bible? Niekoľko žalmů. Žalm 119 hovorí: O Bože, Ty si blízko a všechny Tvé přikázání jsou pravda. Alebo Žalm 34 mluví: blízky je Bůh tým, co jsou skrušeného srdce a pomáha tým, co jsou ubitého ducha. Vyše 150 krát v Starém zákone a nevím kolikrát v Novém zákone je napsané, že Bůh je blízko. Bůh je blízko. Bůh je blízko. Bůh není vzdálený. On sa nám chce dennodenne zjavovať, ukazovať nám svoju prítomnosť, svoju blízkosť, realitu toho, že On je tu s nami. To je ten kresťanský Boh, to je tá dokonalosť toho kresťanského Boha, ako to stále a stále opakujem na tomto mieste. My nemusíme ísť do Meky, nemusíme ísť do Jeruzalema, nemusíme ísť na žiadne miesto na tomto svete, aby sme mohli byť s Bohom. Realita, ktorú nám Biblia ukazuje, je, že Boh má veľkou touhu prebývať s bytostiami, ktoré stvoril. Nikdy nás od neho nedelí nejaká veľká prekážka a hoci tá propasť medzi človekom a Bohom, ktorá je spôsobená našim hriechem, je veľká, tak ani toho najväčšieho hriešnika nedelí od Boha viac než jedna modlitba. Aj ten najväčší hriešnik, ktorého si viete predstaviť na tejto zemi, stačí, aby si uvedomil, že Boh povie: Pane Bože, ja si uvedomujem, že existuješ. Uvedomujem si, že si poslal svojho syna Ježiša Krista, aby zomrel za moje hriechy. Ja ti verím a dávam svoj život do tvojich rúk. To je všetko. Toto je modlitba, ktorá delí toho najväčšieho hriešnika od Boha. A nielen, že nás od Boha nedelí veľká vzdálenosť, ale Boh sa rozhodol človeku zjavovať sa a komunikovať s ním. Keď si len pozrieme, akými spôsobmi, keď si čítate Bibliu, neviem, koľký z vás ste si už čítali niečo z Biblie, ale tí, ktorí ste si napríklad už prečítali celú Bibliu, tak možno poznáte príbehy, ktoré ukazujú na spôsoby, akými Boh rozprával človeku. Máme príbeh o Balámovi v Biblii, ktorý proste išiel na miesto, kde nemal ísť. Boh mu povedal: nechod tam. A on tam išiel tam na oslici, ako sa povie, osel. Jo? A ten osel začal mluviť a hovorí mu: nechod tam. Proste Boh poslal anjela, aby si tam nešiel. Keď pôjdeš ďalej, zomrieš. Nerob to. Boh si používa v Biblii vítr. Keď Eliášovi rozprával cez vítr, že tady sem. Boh hovorí aj v dnešnej dobe rôznymi spôsobmi. A teda v starej zmluve ešte hovoril Mojžišovi přes hořící ker. Posielal správu cez dúhu. Keď bola na oblohe dúha, Noé vedel, že Boh je s ním. Zemetrasenia, sny. Boh šepkal pokojným tichým hlasom. Máme desítky a desítky spôsobov, ako Boh mluvil ku ľuďom v starej zmluve aj v novej zmluve. A dnes možno, že nemáme takéto zázračné spôsoby, že by Boh k nám hovoril, ja neviem, cez horiaci ker, alebo cez prst na zeď, ako píše. To by som sa asi veľmi zľakol, keby to tak bolo. Ale Boh dnes hovorí úplne iným spôsobom. A môžeme ho zažívať spôsobom, akým hovoril aj vtedy, cez úplne bežné veci. Cez naše spoločné rozhovory, keď si čítame knihu, keď ideme do prírody, keď počúvame hudbu, keď športujeme, keď sme zamilovaní, keď vnímame lásku. Boh hovorí počas času v práci, když som v mojej firme a pracujem na počítači, keď chytám ryby, neviem, či niekto chytáte ryby, a keď idete na prechádzku v prírode, keď sedíte v kostole, keď sa hráte s dieťaťom, keď sa s ním hráte nejaké hry. Boh chce nám hovoriť cez bežné veci. No ale je tu jeden zjavný problém. Neviem, ako to vnímate vy, a tí, ktorí ste kresťania,
Že Boh to všetko síce chce, a to je hezké, že to chce, a možno preto robí veľa. Prečo ale my to nezažívame a nevnímame tak často? Prečo to neprežívame? Prečo Boha neustále neprežívame, necítime jeho blízkosť, nedokážeme počuť jeho slova, až vôbec nehovorím o tom každý deň? Vy, ktorí ste kresťania, už sme o tom minulý týždeň hovorili, že keď ste boli niekedy na nejakej bohoslúžbe alebo nejakom kresťanskom koncerte a zase videli ste tam všetkých tých ľudí, ako vnímajú Božiu prítomnosť a spievajú Bohu, a vy ste tam sedeli a premýšľali, možno, že dnes to tak bude, možno, že dnes na tomto mieste niekto bude, kto si povie, že tak vnímal som, že Boh je tu s nami, a niekto druhý si povie, že fúha, to bolo divné. Jo, to je divný, co to tam delají. Ako je možné, že teda Boh s nami chce hovoriť, Boh nám hovorí, Boh s nami chce byť, ale my ho tak často nezažívame. Ja vám prečítam jeden príbeh zo Starej zmluvy. A veľmi často zo Starej zmluvy nekážem, možno, že je to asi 3. kázeň za tých našich 8 mesiacov, ktoré mám zo Starej zmluvy, kde vám chcem prečítať o Jákobovi, o jednom starozákonnom hrdinovi, ktorý v tom momente veľký hrdina nebol. Bol to človek, ktorý podviedol svojho otca, podviedol svojho brata. A vtedy taková vec ako prvorodenstvo bola veľmi cenná vec, že proste ten, kto bol prvorodený, tak mal právo na celé dedičstvo. A on ukradol svojmu bratovi prvorodenstvo, oklamal svojho brata, ten ho chcel zabiť, tak musel utiecť. No a keď utíkal, tak sa udiala takáto vec. Jákob odišiel z Beršéby a išiel do Charánu. Došiel na místo, počkejte, ja som to chcel v češtine. Tak, tuto to mám. Dorazil na jedno místo a zústal tam přes noc, neboť slunce už zapadlo. Vzal na tom míste jeden z kamenu, položil si ho pod hlavu a ulehl tam ke spánku. Ve snu pak spatřil žebřík, sáhající od země až k nebi, a hle, vystupovali a sestupovali po něm boží andělé. V tom nad ním stanul Bůh a řekl: Já jsem Hospodin, Bůh tvého otce Abráma a Bůh Izáků. Zemi, na níž ležíš, dám tobě a tvému potomstvu. Hle, já jsem s tebou, budu tě chránit kamkoliv půjdeš a znovu tě přivedu do této země. Neopustím tě, dokud nevykonám, co jsem ti řekl. Jákob se probudil a zvolal. A toto sú tie klíčové slova pro náš text dnes, pro naše zamyšlení. Na tomto místě je opravdu Bůh a já jsem to nevěděl. V posvátné hrůze pokračoval, jak hrozné je toto místo. Není to nic jiného než Boží dům a toto musí být nebeská brána. Časne ráno pak Jákob vstal, vzal kámen, ktorý měl pod hlavou, styčil jej ako památník a polil jeho vrchol olejem. To místo nazval Betel, co znamená Boží dům. A říkal som, že Jákob nebyl žiadny duchovný hrdina, velikán v tom príbehu. Nemal na to povahu ani charakter a predsa si ho Boh nejakým spôsobom vyvolil. Jeho otec ho nemal rád, už som o tom říkal, že bol to takový domaset, pomáhal maminke. Maminky majú radi takové syny, že behá okolo sukne maminej, my sme to nazývali maminčina sukňa na Slovensku stále, proste stále okolo maminky, pomáha v kuchyni. Jo, a Jákob, jeho tatinek, mal radšej jeho brachu, Ezáva, ten byl odvážny lovec, chodil loviť. Jákob byl domaset. Jo. Jednu noc, to je príbeh, ktorý sme četli, potom, čo podlo podvedol svého brachu a musel aj svojho tatinka, utíkal a čítame, že si zastavil na nejakém míste. A to je veľmi kľúčové pre ten text, že v ňom čteme, že dorazil na nejaké místo a zústal tam přes noc. To je strašne dôležité si uvedomiť, že to bolo nejaké místo, pretože v Biblii, keď Biblia hovorí o nejakém míste, tak hovorí, že to bolo totálne bezvýznamné místo. Biblia dáva ešte aj studňa meno. Keď bola niekde nejaká studňa, tak ešte aj studňa mala meno. Jaskyne byli pomenované v Biblii. Skály, obyčajné kusy skál mali svoje meno. Čiže keď niekto povie, že dorazil na nejaké místo, ktoré nemalo svoje meno, tak to znamená, že to bolo absolútne bezvýznamné místo. Ničím nevynikal. Jákob ničím nevynikal, nebol ničím vynimočný, nemal žiadnu zásluhu na tom, čo sa stalo na tom míste. Bol závislý na svojej matce, nenávidený svým bráchom a tatinkem, byl klamár, lhář v očiach svojho otca. Ale v tú noc mal tento sen. Videl, že na zemi stal ten rebrík, ktorý siahal až do neba a Boží anděle vystupovali, chodili nahoru a dolu po tom rebríku. A Boh mu na tom mieste poslal ten odkaz, že ja som s tebou, neopustím ťa, ja som s tebou, som tu na tomto mieste. A dal Jakobovi zasľúbenie a presvedčil ho, že je tam prítomný. Spôsobom, ktorým by to každý z nás asi chcel.
Predstavte si, že na tejto zemi by neexistovali žiadni ateisti, keby sa Boh takto zjavil každému človeku. Predstavte si, že by každému človeku Boh vlastne poslal anjela. Alebo že proste by sa udiala nejaká fakt zázračná vec. Každému ateistovi by Boh mohol poslať nejaký zázrak. A každý by uveril. Nikto by nepochyboval. Za chvíľku si povieme, prečo to Boh nerobí. Ale to najdôležitejšie, čo máme z tohto príbehu, sú tie Jakobove slová, že Boh bol na tomto mieste, naozaj je Boh na tomto mieste a ja som to nevedel. Naozaj je Boh na tomto mieste a ja som si to nevšimol. Boh je tu a ja o tom neviem. A toto je ten stav, v ktorom sa mnohí z nás nachádzame, v ktorom sa všetci ľudia nachádzame, že Boh je na tomto mieste a my to nevieme. Ako si sa dívame buď nejakým iným smerom, alebo vidíme niečo iné, alebo nám niečo bráni v tom, aby sme videli Boha. A Biblia nás učí, že Boh je všade prítomný a že človek si ho stále nemusí všimnúť. To neznamená, že Boh tam nie je. Boh môže hovoriť, Boh môže mluviť a človek ho nemusí slyšet. To ale neznamená, že Boh nemluví. A toto si Jákob uvedomil a všimnime si, že to místo pomenoval Bétel. To znamená Boží dom. Zrazu to bezvýznamné místo, kde nic nebylo, absolútne bezvýznamné místo, sa stalo zvláštnym místom, sa stalo Božím domom, kde je Boh prítomný. A ešte veľmi zaujímavý z tohto príbehu je ten rebrík. Pretože Jákob na ňom vidí, ako Boží anjeli nechodia len hore do neba, ale zostupujú k človeku. V starej zmluve anjel zosobňoval samotného Boha, bol to Boží posol. A tento príbeh nám ukazuje, že Boh posiela, že Boh sám zostupuje k človeku, tak blízko, ako je to len možné. Nie my vystupujeme k Bohu, nie my sme tí, ktorí sa musia niekde dostať a my sa snažíme po tom rebríku driapať až do nebies, ale Boh vchádza do našej reality. A to je tá vec, o ktorej hovorím dnes. Že s tým Boh neprestal. Že Boh neprestáva prichádzať k človeku, ale neustále podniká cesty dolu ku nám. K tebe. A nerobí to len na tých špeciálnych místach. Boh nezostupuje len do Sixtínskej kaplnky, když teďka bude katolícka cirkev voliť pápeže. Boh nebude jenom tam. Boh nechodí jenom do nejakých veľkých kostolov niekde v Kórei, v USA, alebo neviem kde, alebo v Prahe. Boh zostupuje a prichádza ku nám, ku človeku na tých úplne obyčajných miestach, ktoré nemajú žiadne meno. Boh ťa nachádza v tvojej kancelárii. Vo výrobnej hale, kde pracuješ, v tvojom obýváku, kde odpočívaš, v nemocničnom pokoji, kde ležíš, keď si nemocný, do tvojho auta, keď šoféruješ a nadávaš na to, ako ostatní židí špatne, tam ťa Boh chce stretnúť. Do tvojej postele, keď zaspávaš, keď sa prebúdzáš, keď spíš, Boh zostupuje do tvojej dovolené, keď ideš na dovolenú, do tvojho školského roku, do tvojho pracovného roku. Pretože Boh nás chce naučiť z tohto príbehu, že akékoľvek místo sa môže stať Bételem. Místem, kde žije Bůh, kde existuje Bůh, kde je Bůh prítomný. Akékoľvek místo na tejto zemi sa môže stať místom Božej prítomnosti. Ale, a tu už prichádzame k takej tej aplikácii pomaličky, ako sa blížime ku koncu, a vnímať Božiu prítomnosť je proces, ktorý sa potrebujeme učiť. A trvá to celý život. Všimnite si tohto Jákoba. Hovorili sme o tom, že bol na mieste, kde bol Boh a on si to nevšimol. O pár kapitol neskôr v tomto príbehu sa myslím, že to trvalo 20 let, ak sa nemýlim. Áno, 20 let. Sa Jákob rozhodol, už to bol 40-tník, muž vo svojich 40-ke, 50-ke, rozhodol sa ísť usmížiť se svým bratrem, s Ezávom. Po 20 rokoch jeho charakter bol trošku zmenený, ale stále to bol ten istý Jákob. My nevieme, čo sa tam všetko stalo, ale vieme, že keď išiel domov, tak sa rozhodol svojmu bratrovi poslať obrovské dary, aby si ho uzmíril, aby si ho nejako naklonil, aby si ho uplatil. On nevedel, či ho jeho brácha nezabije za to, čo urobil pred 20 lety. A čítame, že keď sa stretli, keď stáli oproti sebe, tak jeho brat Ezau pribehol k nemu a objal ho. A padol mu kolem krku, poboskal ho a spolu plakali. Břečeli z toho, že sa konečne vidí. Po 20 letech. A Ezau chcel vrátiť Jakobovi všechny ty dary a Jakob to odmietol a povedal jedny z najúžasnejších slov v Biblii. Povedal, že nechci ty dary, protože když jsem se díval na tvoji tvář, tak jsem v ní viděl tvár Boží.
Toto je fascinujúci progres za tých pár kapitol. Jákob, ktorý je na mieste, kde je Búh a on si to nevšimne, o pár kapitol neskôr sa díva na tvár svojho bratra a vidí Boha. Ne, že by jeho brácha byl Búh, to ne. Ale proste naučil sa stretávať Boha na bežných miestach. Naučil sa stretnúť Boha pri setkaní se svým bratrem. A tých 20 let bolo dôležitých, pretože tých 20 let sa v tom Jákob cvičil. A chce to touhu, chce to prax, aby sme sa to naučili. Ja sa chcem trošku zamerať na to, že ako sa to môžeme naučiť. Prečo túto Božiu prítomnosť niekdy pociťujeme víc a niekdy míň? Prečo niekedy vôbec necítime Boha v našom živote? Prečo niekedy dokážem sa hrať so svojimi deťmi a hovoriť si, tak tohle je zázrak, a niekedy sa hrám so svojima deťma a hovorím si, že Pane Bože, ať už je večer. Proste, prečo sa toto deje? A ja vám chcem zase ukázať niekoľko fotiek, ale samozrejme, že technika ma zradila a zo 4 tam mám len 2. A neviem, ja som minule spomínal tú knihu Kde je Valdo. A to je taká detská kniha, kde vlastne je taký panáček, ktorý má pásikavé červené triko. A je to detská kniha a úlohou detí je sa naučiť vnímať veci, naučiť sa vnímať a hľadať toho panáčka v rôznych stránach tej knihy, kde vlastne sú rôzne scenáre, sú tam rôzne, niekde je pokoj, detský pokoj a tam je niekoľko detí a musí ho nájsť. A mne tady neukázalo tú jeho prvú fotku, že ak vypadá, ani tú ľahkú fotku, ale chcel som vám ukázať, ako vypadá tá kniha. Vypadá asi takto, že proste tie deti sa musia naučiť hľadať toho Valda, toho panáčka na stránkach tejto knihy. Má červené pásiky a takovou zimnou čepici s brmbolcem a nemám potuchy, kde tam je, jo. Ale chcel som vám ukázať, že tá prvá stránka knihy, ktorá mi chybí, je taková jednoduchá, kde je asi 20 ľudí a jeho tam hneď vidieť, toho Valda. Pak prichádzajú trošku zložitejšie časti knihy, kde ho musíte chvíľu hľadať, jo, že asi keď ho niekto z vás vidí, ale nejdem ho tu teďka hľadať, červené pásiky, triko. A niekde by sme ho tam našli, keby sme to tak 5 minút hľadali. No a pak prichádza poslední stránka tej knihy, a tu som vám chcel špeciálne ukázať, a tá vypadá takto. Jo? Že tam ho musíme niekde hľadať, toho Valda. Ja som ho tam nenašiel v živote ešte ani jednou, kde je. Jo? Je to... Dobre. Je tam kolem 8 000 panáčku, niekto to napsal. A prečo vám ukazujem túto knihu? Pretože táto kniha podľa mňa, alebo teda táto úloha pre tie deti krásne zosobňuje to, čo hovorí Bible. Hľadajte Boha celým svým srdcem, sílou a myslí. Boh je tady. Každý den nášho života je v našom živote. Ale každý jeden den sa nejakým spôsobom mení tá náročnosť toho, jak ľahko nebo ťažko je možné ho nájsť. Jo. Niekedy je to ľahšie, niekedy je to ťažšie. A sú takéto dni. Niekedy máme dni, žiaľ, ten prvý obrázok mi tady chybí, niekedy máme dni, keď je to strašne jednoduché nájsť Boha. Možno ste to už zažili. A keď ho niekto nájdete, tak mi to povedzte. Hej. A možno ste už zažili také dni, či už veríte v Boha, alebo nie. Toto je teraz bez ohľadu na to, či ste veriaci, alebo nie. Ja to radšej dám preč. Že možno ste už zažili také dni, kedy od rána máte pocit, že všetko má nejaký zmysel. Že všetko do seba zapadá. Proste zbudíte sa, od rána máte pokoj, ste vďační za svoj život. Od rána proste máte pocit, že všetko ide dobre. Všetko sa darí. Niekedy máte pocit, že sa dokonca dejú zázraky. Stihnete metro, ktoré ste nemali stihnúť, alebo vlak. Jedete na vlak, nemali ste ho stihnúť, vlak vás počkal. Jo. Stihli ste žiť v metro. Šéf vám oznámi zvýšení platu. Jo. Ako často sa to stalo v našom živote? Asi často nie. Ale sú aj také dni. Alebo vám príde preplatok za elektrinu. To je paráda, že? Alebo za plyn. Vrátia vám 4500 korún za plyn. A máme pocit z také dni, že proste niečo sa deje, že niečo je v poriadku. A v tom kresťanskom živote máme pocit, že ako by Boh bol naozaj niekde blízko. A Biblia nám hovorí o takýchto dňoch, o takýchto ľuďoch. Napríklad Noach, to bol známa postava zo starovekého biblického príbehu o potope sveta. Kedy po veľkej búrke, po 40-dňovom daždi, mu Boh ukázal dúhu ako znamenie, že s ním uzavrel zmluvu, že Boh nezničí nikdy svet. A že sa môže Noach na Boha spoľahnúť. Všimnite si, aké to muselo byť pre Noacha jednoduché, alebo Noacha, neviem, ako sa to skloňuje, keď po každom daždi bola na oblohe dúha. Každá dúha bola pripomienka, že Boh je blízko.
Alebo máme ďalších ľudí, ktorí mali, prorok Eliáš mal za sebou ťažké obdobie. Chcú ho zabiť, uteká, schováva sa v jeskyni, čeká, co Boh udelá a prichádza zemetrasenie, búrka, oheň, ale Boh tam není, ani v zemetrasení, ani v búrke, ani v ohni. A nakoniec príde jemný, tichý Vánok a práve v ňom Eliáš cíti, že Boh je tady. A Boh mu dáva vedieť, že neboj sa, ochránim ťa, nezabijú ťa, poď, ja ťa budem ochraňovať. Možno, že aj vy poznáte tie chvíle, kedy sa všetko zdá byť na tom správnom mieste. Kedy je veľmi ľahké veriť v Boha. Kedy je veľmi ľahké odpúšťať druhým ľuďom. Kedy je veľmi ľahké byť dobrým človekom. Keď máte radosť. Aj keď sa niekedy stanú nepríjemnosti, vás to nerozhádže. Deti rozbijú vázu doma, vy sa len usmejete, a ja som bol taký, no. Alebo proste pokreslia gauč perom a poviete si, no ja som bol taký, keď som bol dieťa. Taký deň zrazu cítite pokoj. A všetko dáva zmysel. Modlitba, ticho, krása prírody, rozhovor s niekým blízkym. Niekto by to nazval, že takto je dobrý deň. Ale vy ako kresťania viete, že Boh je blízko. To není jenom dobrý deň. Proste Boh je blízko. Ty sa modlíš a veci sa dejú. A máš pocit, že Boh na teba vyskakuje z každej strany tej knihy. A z takýchto dní sa potrebujeme niečo naučiť. Už sa blížime ku koncu, keď chceme hovoriť o tom, čo si máme zobrať ako aplikáciu. Nebezpečenstvo takýchto hezkých dní v živote je, že prvé nebezpečenstvo je, že nejsou každodenné. Že proste prídu i tí špatné dni. A nebezpečenstvo je, že si na ne môžeme veľmi ľahko zvyknúť a začať ich brať ako samozrejmosť. A myslieť si, že takové dni budú automaticky pokračovať. Možno si poviete, že dnes je tak jasne vnímam Boha v mojom živote, určite to tak bude i zítra, i pozícii a ďalšie dni. Takže takto to nie je. A čo potrebujeme robiť, keď sa chceme učiť vnímať Boha, je pýtajte sa sami seba, prečo sa dnes tak cítite. Čo k tomu prispelo, že zrazu dokážete vnímať Boha o mnoho lepšie. Pretože múdry človek sa naučí ceniť si takéto dni ako dar a dokáže zistiť, že čo ho viedlo k takémuto dňu. Možno si zažil stretnutie s Bohom, keď si bol niekde v prírode na kopci alebo pri rieke. Je pravdepodobnosť, že sa tak stane znovu, keď budeš chodiť do prírody. Možno, že si človek, ktorý si citlivý na prírodu a dokážeš tam vnímať Boha. Ak si zažil Boha v rozhovore alebo v modlitbe s nejakým blízkym priateľom, je pravdepodobné, že sa tak môže stať aj v budúcnosti. Boh tebe hovorí cez modlitby. Ak si zažil Boha niekde inde, pri nejakej inej činnosti, hráš sa so svojimi deťmi a vnímaš, že tvoje deti sú zázrak, tak je možné, že Boh k tebe hovorí práve cez tieto veci. My nemáme nič garantované, ale naša úloha je učiť sa opakovať veci, ktoré nás priviedli k tomuto vedomiu o Božej blízkosti. Naša úloha je uchovávať si v sebe tento dar týchto dní, tak, aby sme si na ne spomenuli aj počas tých všedných dní, kedy máme pocit, že Boh tam nie je. A to sú tie možno úplne obyčajné, možno až nudné dni. Nemáme žiadne veľké krízy, ale nemáme ani žiadne veľké nadšenie. Ráno staneme, ideme do práce, vybavíme, čo treba, aj sa modlíme, aj si niečo prečítame z Bible, ale necítime nič extra. Boh akoby bol ďaleko. Život akoby išiel jenom z nejakého zvyku. A to není zlé, to není špatné, len je to hrozne všedné, je to obyčejné. Dni, kedy sa v živote nič veľkého nedeje. Nemáme žiadne veľké problémy, ale ani žiadne silné zážitky z Božej prítomnosti. Jednoducho žijeme. Keď deti pokazia niečo alebo rozbijú tú vázu, už nie sme takoví klidní. Už nemáme taký pokoj. Nie preto, že by sme prestali veriť v Boha, ale jednoducho, ako keby to celé išlo jenom z tej zotrvačnosti. Boh je tu stále prítomný, ale my ho nevidíme. Alebo ho zabudneme hľadať. Je to ako v tej knihe, na tej poslednej stránke, že Boh je tam, ale nedokážeme ho vidieť. A také obdobia boli aj v histórii Biblii. V prvej knihe Samuelovej napríklad čítame takú zaujímavú vetu, že Božie slovo bolo veľmi mimoriadne vzácne v tých dňoch. Bolo obdobie, kedy proste izraelský národ už odišiel z Egypta, usadili sa v krajine, ktorú im Boh dal, všetko začalo fungovať, Boh tam bol, aj sa k nemu modlili, aj ho uctievali, ale Božie slovo sa stalo vzácnym. Nezmizlo, stále tam bolo, stále Boh hovoril k izraelskému národu, ale už ho nebolo až tak často počuť. Nie preto, že by on odišiel preč, ale ľudia si na neho zvykli. A toto je náš problém pohľadom Božej prítomnosti. Že si veľmi často zvykneme ten zvyk, návyk na veci, ktoré sú okolo nás.
Ja si doteraz pamätám s Tereskou, keď sme sa vzali, včera sme mali výročí sobáša inak, a keď sme sa vzali pred 11 rokmi, tak sme mali svadobné fotky a dostali sme ako svadobný dár také hezké rámečky, ktoré si máte zavesiť na zeď a pozerať sa, ako ste hezky vypadali a deprimovať sa tým, ako už tak nevypadáte. No a my sme premýšľali, že kam ho zavesíme a veľmi sme sa tešili, že kde zavesíme tie fotky, no ale ešte sme len sa sťahovali, hej, Tereska sa sťahovala ku mne a tak zatiaľ sme ho dali na okno na chodbe. Ten rámeček, ktorý sme mali. A prekročím to, keď sme sa minulý rok sťahovali preč z Prahy, teda preč zo Slovenska do Prahy, tak ten rámeček po 10 rokoch bol stále na tom okne. Strašne sme ho chceli zavesiť na tú zeď, ale sme si tak na neho zvykli, že bol na tom okne na parapete, že proste sme to neriešili. Alebo neviem, či sa vám už niekedy stalo, že vám pes rozkúsal gauč, alebo deti pokreslili gauč. Ja si pamatujem, ako sme to strašne, dáme nové čalúnenie, vymeníme to, dáme to tam všetko nové, aby to vypadalo hezky. No ale po rokoch si to všimnete, teraz si to prestanete všímať, zvyknete si na to a po rokoch vám už vôbec nevadí, že máte pokreslený gauč, že tam trčí nejakého kusu gauča, pretože to pejsek rozkusal. Jednoducho, alebo láska medzi manželmi. Niekedy máte dni, kedy by ste napísali básne o tom, ako veľmi milujete svojho manžela a manželku, že? A partnera. Písali by ste o tom básne. A niekedy jednoducho vnímate, že máte partnera, hej. Niekedy sú také dni, kedy to nie je nič dramatické, len nejaká tichá prítomnosť, nič extra. A toto sa deje aj v kresťanskom živote s Bohom. Na začiatku je všetko nové, vzrušujúce, máte pocit, že Boh je všade, ale neskôr príde rutina. A v kresťanstve sa naučíme udržiavať túto rutinu. Robíme správne veci, čítame si Biblii, modlíme sa, chodíme do kostola, milujeme Boha, ale chýba tomu niečo. A práve v tých všedných dňoch, keď nič nie je mimoriadne, tam sa potrebujeme učiť vidieť Boha. Nie v ohňoch a v dúhach a v ja neviem, v akých zázrakoch, ale v tichu obyčajnosti. Tak ako Jákobovi. Boh je na tomto mieste, ale ja som to nevedel. A možno práve preto Boh nie vždy robí veľké zázraky alebo dramatické prejavy. Ja som spomínal, Boh by sa mohol zjaviť každému ateistovi a neexistoval by jediný ateista na tejto zemi. No ale Boh to nechce. On nechce, aby sme si ho všímali iba, keď urobí nejaký obrovský zázrak. On nechce, aby bol ako matka, ktorú deti poslúchajú jenom vtedy, keď na ne žve. Keď k ním hovorí normálne, tak absolútne ju ignorujú. Pretože sa naučili svoju mamu poslúchať len vtedy, keď žve. A to nie je správne. A Boh nechce, aby sme sa ho naučili vnímať, že Pane Bože, ty si tu, len keď urobí nejaký obrovský zázrak. Vyklidí Prahu v pondelí ráno, aby neboli žiadne auta. A tieto obyčajné všedné dni sú takou Božou školou, kde nás Boh chce naučiť, aby sme ho vnímali v tej každodennosti. Učili sa ho hľadať, aby sme ho nachádzali práve tam, kde by sme to najmenej čakali. Úplne na záver výzva, ako sa teda môžeme naučiť všímať si a hľadať Boha. Mám pre vás taký jeden návod, možno jednoduchý, účinný spôsob. Dneska večer, keď budete doma, budete ležať v posteli, alebo skúsiť robiť trošku skôr, keď ležíte v posteli, už toho veľa neurobíte. A sadnite si na chvíľu, možno na 3 minúty, na 5 minút a položte si otázku, kde som dnes vnímal a cítil Boha. Kde som dnes mohol vidieť Boha? Keď som sa rozprával s niekým v kostole, keď sa na mňa usmialo moje dieťa, keď som stihol metro, keď som, cinkli mi na účet extra peníze, ktoré som nečakal, v pokoji, ktorý som ležal som na gauči a zrazu som mal obrovský pokoj a môže si celý svet delať, co chce, ale ja som mal pokoj. Kde si dnes, v čom dobrom, alebo v čom, čo sa udialo dnes, si mohol cítiť Boha? A potom si to zapíš, alebo si niekde zapamätaj a uč sa v rovnakých situáciách, akých sa to udialo, zisťovať, že či toto nie je spôsob, kedy dokážeš Boha najviac vnímať. Opýtaj sa dnes večer samého seba, čo dnes sa stalo v mojom živote, čo mohol urobiť iba Boh. Čo proste bolo pre mňa jasným znamením, že Boh bol v mojom živote, že Boh sa mi zjavil. A potom ďakujeme Bohu za to, keď sa budeš modliť a učme sa opakovať tieto momenty a tak sa naučíme stále viac a viac vnímať to, ako Boh k nám hovorí, aký spôsob, pretože každý má ten spôsob nejaký iný. Ak ešte neveríš Boha, tak možno, že taká výzva pre teba, skús sa prvýkrát v živote možno modliť.
Hej. Existoval v 14. storočí existoval taký duchovný smer. A teraz neviem, či si to dobre pamätám, myslím, že sa volal supralapsarianizmus. To boli ľudia, ktorí neverili v Boha, ale povedali si, že skúsime sa niekoľko mesiacov správať, ako keby Boh existoval. Neveríme v Boha, ale skúsime sa správať, ako keby Boh existoval. Začali sa modliť, začali si čítať Bibliu a mnohí z nich po tých niekoľkých mesiacoch reálne v Boha uverili. Niektorí nie, niektorí áno. To je možno taká výzva. Možno jednoduchými slovami, Bože, ak existuješ, tak sa mi nejakým spôsobom tento týždeň ukáž. V niečom, čo budem naozaj vedieť, že si to mohol urobiť iba ty. Takže chcem nás všetkých dnes pozbudiť, či si veriaci, alebo hľadajúci, alebo neveríš. Nájdeme si každý večer chvíľku, aby sme sa obzreli za svojim dňom a učme si všímať, čo dobrého, čo naozaj mohol spraviť iba Boh v našom živote, aj v tej šednosti, každodenného dňa, kedy som sedel 8 hodín v kancelárii a unudil som sa tam k smrti. Lebo ak sa to naučíme, náš život bude iný. Bude plnší, bude hlbší, pretože Boh je aj vo všednosti. Len sa ho potrebujeme naučiť vidieť.